Ja skutočne veľmi oceňujem, že po ťažkých, komplikovaných rokovaniach sme sa dočkali tohto dňa. Prečo hovorím ťažkých, komplikovaných rokovaniach? Viete, že oblasť Jaslovských Bohuníc bola vlastne už odsúdená nejakým spôsobom na zánik. Predpokladalo sa, že do roku 2008 dojde k odstávke V1 a neskôr okolo roku 2025 dojde k odstaveniu aj V2. Bol to fakt, je to realita, je to výsledok fyziky. Na druhej strane vláda si uvedomovala, tu sú tí ľudia schopní, odborne pripravení, ktorí môžu ďalej rozvíjať jadrovú energetiku. Preto sme pripravili nový projekt, nového reaktora, nového typu, práve v lokalite Jaslovských Bohuníc. Táto myšlienka však prišla do určitého rozporu s výstavbou paroplynového cyklu, ktorý realizuje EON. Nastali problémy, ako vyriešiť vývod elektrického výkonu, aké budú rozptylové podmienky, aká bude kolízia jadrového bloku s plynovým cyklom, ktorý dneska ideme slávnostne dať do výstavby. Čiže bolo tu veľa otázok a muselo veľa odborníkov pripraviť rôzne štúdia, stanoviská, aby sme našli zdravý, rozumný a hlavne funkčný kompromis. Toto sa podarilo, ja chcem poďakovať zástupcom EONu, zástupcom západoslovenskej energetiky, ktorí svojím spôsobom zastrešovali všetky tieto rokovania, že mali tú výdrž, trpezlivosť a vyčkali na finálne závery, ktoré experti predložili či ministerstvu hospodárstva alebo samotnému EONu a nakoniec ten zdravý kompromis sa našiel. Dneska máme slávnostnú chvíľu, otvárame výstavbu nového závodu, otvárame výstavbu závodu na Zelenej lúke, je to prvý projekt takéhoto charakteru. My sme síce nedávno už klepali kameň na dostavbe 3, 4, ale vlastne prvý zelený projekt je dneska a mňa veľmi teší, že spoločnosť EON a spoločnosť Západoslovenská energetika sa pridali ku koncepcii ministerstva hospodárstva a aj touto investíciou naplňajú celkovú stratégiu energetickej bezpečnosti na Slovensku. Preto prajem investorom, aby ich investičný zámer plne naplnili očakávania. Prajem dodávateľom stavby, aby mali dobrú, úspešnú stavbu, aby mali čo najmenej pracovných úrazov a aby dodržali všetky termíny, ktorými sa zaviazali odostať stavbu investorovi.